день. First gear is going down, second, third, fourth, fifth is going up. This boy is lit! Holy moly! Bitch up on the land, till I die, till I die, till I die, on the east side, till I die. What is up, fam? It's your boy T, aka Anton. Vítam vás pri našom ďalšom videjku. Okay, okay, I see that! Spravíme si taký menší výlet, je to v okolí Bratislavy, konkrétne sa to volá Sandberg. Vydáme sa potom aj na Devínsky hrad, ktorý je tiež v blízkosti. Ešte som nezačal točiť hneď od začiatku, pretože som si musel odpustiť pneumatiky, aby som konečne mohol ísť rovno, lebo zase mi to zabačalo doprava. Že dáme si trošku shredding, skrrr! Ja som vlastne ani neplánoval stáť to, ale vidíte, že je nám to dnes súdené, lebo akurát na tabuli je Devínska Nová Ves, takže ideme smer Devínska Nová Ves. Počkej. Nože čo? Stavio nie, tak? Hento, jak ťa tak oné vyzol, ja som to videl, no. Opatrne hlavne. Grepo mi spomínal, že on to robí tak, že ide bez spojky, vytrhne štvorkolku a nesedí. Čiže to je celkom zaujímavá kombinácia, podľa mňa je mega namáhava na ruky, lebo ja sa teda snažím chodiť cez spojku s tým, že sedím. Takže som ešte zvedavý, keď pôjde vedľa nás, tak sa pozrieme, uvidíme, že čo vlastne robí, jak to dáva. Chcel by som sa odvážiť dať nohu dole, hej, tam, kde mám brzu, tak tú nohu by som vlastne dal na cestu, ale fú, ešte sa veľmi necítim. Počúvajte, my ideme stále správne, Devínska Nová Ves. Tu si pamätám Bory Mall, tu som natáčal ešte s Eugenom, týmto ho inak pozdravujem, tu sme spolu natáčali video na jeho KTM, keď tuším to bola 690, to som si vtedy skúšal jeho motorku. Práve sme sa dostali do nejakej dediny, neviem, či to náhodou nie je predmeste. Asi áno, keďže je tu miestny úrad Devínska Nová Ves. Takže už sme v Devínskej Novej Vsi tým pádom. A stále sa riadíme tabulami Sandbergsko. Tak ideme na Sandbergsko. Uvidíme, kam sa dostaneme. Woo! OK! Aha! OK, tak vidím, že to chalanisko vie aj cez nohu. Očividne. To dobre! Dám si asi. Sme v Devínskej Novej Vsi, túto ulicu už som niekedy videl, lebo už som tu predsa len niekedy bol. A teraz by sme sa mali vydať niekde, kde bude ďalšia tabula Sandbergsko. A to už by malo byť niekde na kopci. A tam vidím nejaký kopec, ale to nevyzerá dvakrát púštne, alebo teda sandovo. Sandy Wendy baby! Inak to sú také tie dedinské frázy, keď ste niekde v Amerike na vidieku, že yo, it's Larry McNary boy! Holy moly! No nič, koniec randy, teraz to berme vážne, hľadáme Sandberg. A tu už sa mi marí, že tu som už niekedy bol. Inak tuším v roku 2012 som tu bol behať beh Devín Bratislava. 12,5 km, ak sa nemýlim, takže bolo to zaujímavé a určite to každému odporúčam. Ale najprv si pozrite motor a potom choďte behať. Alebo opačne, síce ja by som si možno išiel radšej zabehať, potom si spravil nejaké pukance a išiel. Inak aj Grepo má Instagram, follownite si ho, Grepo90. Neviem, či náhodou tam hore nie je Sandberg. Počúvajte, Sandberg bol tam hore.
na tom kopci. No tak poďme rovno na ten Devín už, tam je to parkovisko, tam si môžeme aj niečo dať, tam sa môžeme aj prejsť. Mudrý? Dobre, tak ideme na to parkovisko na Devín, okej? Okay? Poď kľudne predo mnou, ešte daj nejaký Willis. Joj, ale blatko tu máme, ja si... OK! This boy is lit! Aha, pozor na jamy, dobre. Áno, to... Oj! Troška tam šupol to koleso. Áno, dobre, ideme. Ja už som sa zakol, že to ide polícia. Dámy a páni, dostali sme sa na hrad Devín, takže gratulujem sám sebe. Pipneme si motor, turn that shit off. A few moments later. Počúvajte ľudia, normálne rozmýšľam, že už vám aj nebudem hovoriť, že kam ideme, lebo máme zase úplnú zmenu plánu. Ja som mal pocit, že mám troška technické problémy, lebo som si pozeral cez aplikáciu, že či mi idú videá. A videá mi síce išli, ale nemal som žiaden zvuk, tak som nevedel, že či točím, netočím, alebo čo sa deje. No a medzi tým sme sa rozhodli, už sme stáli na tom parkovisku, jak je hrad Devín, ktorý inak uvidíte za chvíľu po mojej pravej strane. A dohodli sme sa, že cestou sme videli jednu reštiku, tak sme sa boli naobedovať, ideme zase naspäť, lebo Grepo už tiež musí ísť, ale určite sa máte na čo tešiť, lebo si ešte dáme nejaké wheelies cez mesto. Dneska sa tuším beží, čo to je? ČSOB maratón! Mám ťa rád, ty znáš mne, ty kozatá v Ješkine. No dobre, takže skrátku cez Euroviu si už nedáme, ale pôjdeme teraz smerom doprava a potom niekde pri prievozke sa už rozlúčime a dúfam, že zase pôjdeme s Grepom na budúce. Tí z vás, ktorí majú Instagram, nezabudnite si ma follownúť, zavináč alebo jednoducho Instagramové meno Antoine_96. A keď sa vám videa páči, nezabudete dať like, odber, prípadne to zdieľajte. Budem veľmi rád a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže ešte predsa nemáme úplný záver videa. Ešte som si zobral chalanov troška pomimo, že Dominik výborný. Zdravím. Inak ešte by som ťa mal uviesť, že v podstate tí z vás, ktorí nevideli naše cestovateľské vlogy, ktorými som v podstate začínal na YouTube, tak toto je tá legendárna postava. Smiem ti podať ruku ešte? Oj, múdry. No a ešte som sa rozhodol tým, že mi došiel kamoš z Nemecka, Felix, že mu v podstate poječam svoju štvorkolku a pôjde si to vyskúšať. Nikdy predtým na štvorkolke nejazdil, tak uvidíme, že či mu to pôjde a možno tu aj dá nejaké burnouty alebo nejaké drifty, tak uvidíme. OK, so here is the key. You can start by this key. It's neutral? Yeah, it is. And now push the clutch. OK. And here is the start button. Yeah. A little more. OK, perfect. So, the first gear on the transmission is going down, as I told you before, so go ahead, just kick it, okay, and push it by really slowly.
OK, perfect. No tak vidíte, Felix má celkom skilly. To som ani nečakal. A teraz som zvedavý, či... OK, one more time. There is a start button. Yeah, push it again. OK. And push the gas a little bit, you know? OK. Woo! Dobre, dobre. Great job. Would you like to try the second gear? Yeah, it's like... Do you know how it works? Yeah. Like, first gear is going down, second, third, fourth, fifth is going up. Yeah, you can see it right here on the screen. Woo! Okay. Ešte mal len jednotku. Teraz si tam kopol neutrál, to úplne vidno. Úplne bol zmetený, že čo sa deje. Fú, ale dobre, dobrá kačica je z tej štvorkolky, je to široké. Á, dal tam dvojku, dal tam dvojku. Great job, Felix! už mu to nejde. Nevadí, musí tam nakopať jednotku. Môžem ísť na babku. Dusty, nasty, baby! Holy moly! Woo! Great job, man! Yeah, it's between the first and second... Okay, cool, man. Great. Dobre, takže mohli ste vidieť, Felixovi to celkom išlo, kopol tam jednotku, kopol tam aj dvojku a toto už je absolútny koniec videa, takže vidíme sa opäť potom pri ďalšom videu. Čiže dajte mi follow na Instagrame, dajte odber na YouTube, prípadne zdieľajte, dajte like, budem veľmi rád, takže teraz už naozaj idem a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.